Tento zápas nie je o papieroch, predpokladoch, štatistikách. Toto je zápas o jednote, o tíme, o srdci, o vášni. Slovensko hrá o olympijské finále so Spojenými štátmi americkými. Otvorený priestor využívajú Američania a vyhrávajú 1:0. Tage Thompson našiel medzierku. Sovek, kľúčky, aj strela. 3:0 pre Spojené štáty americké. Posiela puk za bránku, to bola príležitosť. Slavkovský. Gól! Gól! Miloš Kelemen, stredom korčuluje Regenda, gól! Na absolútny záver tohto semifinálového duela.